Radi by sme vám predviedli moderné pracovné topánky pre manažérov UVEX 1 Business s bezpečnostnou triedou S3 SRC. Obuv má oceľovú špičku, kevlárovú planžetu proti prepichnutiu, protišmikovú podošvu a samozrejmosťou je aj ESD norma. Zvršok obuvy tvorí mikrovelúrový materiál, ktorý zaručí príjemné nosenie bez tlakových bodov. K pohodliu prispieva aj mäkká výstielka vo vnútri topánky. Vymeniteľná antistatická stielka so systémom odvádzania vlhkosti udržuje príjemnú klímu v topánke a účinne tlmí otrasy v oblasti päty a prednej časti chodidla. Na spodnej strane topánky sa nachádza polyuretánová podošva s veľmi dobrými protišmíkovými vlastnosťami. Tento model, ako aj ďalšie z kolekcie UVEX 1 Business, nájdete u autorizovaného predajcu Reprezent.